centra Košíc. Postavili ju v rokoch 1957 až 1961 na okraji mestského parku podľa projektov košického architekta Ladislava Greča. Výtvarná výzdoba interiéru je dielom výtvarníčky Herty Ondrušovej Viktorínovej. Zrušenie mlynského náhonu a prestavba jeho koryta na štvorprúdovú komunikáciu mala negatívny vplyv na túto stavbu. V 80. rokoch došlo k poškodeniu obvodového plášťa a k prasknutiu bazénového telesa. Bazén uzatvorili a niekoľko rokov tu existovali len prevádzky maséra a vlasového štúdia. Od roku 1992 bola budova uzatvorená úplne. V októbri roku 1988 sa na Národnom výbore mesta Košice začala riešiť otázka rekonštrukcie budovy v hodnote 15 miliónov československých korún. K realizácii však nikdy nedošlo a budova naďalej chátrala. Vďaka prostriedkom Európskej komisie a projektu